Pán Tibor, dobrý deň prajem. Dobrý deň. Dobrý deň prajem. No tak ste sa dovolali zase ako prvý do relácie. Tak výborne. No, ako sa máte? Ideme na to? Tak ideme na to. Čo budete rozhodnúť teraz? No, výborne. Momentík. Tak práve bolo 18:00, tak najprv privítam aj divákov. Dobre? Dobre. No, tak vítam všetkých vás, milí priaznivci zdravia. Vítam vás pri ďalšom dieli našej relácie Ozdravovňa, ktorá je zameraná na zdravie a na liečenie. Do tejto relácie sa môžete dovolať a získať tak možnosť absolvovať liečenie bezplatné v rámci tejto relácie Ozdravovňa. No a hneď prvý volajúci sa nám dovolal pán Tibor, takže začíname liečením pána Tibora. No, pán Tibor, tak som u vás. Áno. No a ideme na to. Takže minule sme liečili obličky a nohy a bedrovú chrbticu, že? No. Áno. Takže dnes tak v rýchlosti ich tiež prejdem, ale pustíme sa trošku aj do traviacej sústavy, brúško. Dobre? Žalúdok, hej? Aj žalúdok, presne ako hovoríte. Dobre. No, ideme na to. Tak si môžete sadnúť alebo ľahnúť, majte pri sebe telefón. No, idem nájsť. Dobre, dobre. No. Ja si vyťahnem vašu fotografiu. Tak. No. No a ideme na to. No. Prosím? Nič. Dobre. No. No, výborne. Vám zrobím také väčšie čistenie, pán Tibor. Aha.
Tak. No. No, to je super. No. A ja pripomínam naďalej všetkým, že pokiaľ sa chcete ako ďalší dovolať po pánovi Tiborovi, tak mi prosím pošlite svoju fotografiu tesne pred vašim liečením, napríklad dnešným. Pošlite mi ju do Messengera na meno Ariel Frabato. Ja si vašu fotografiu z Messengera vyťahnem, keď mi sa dovoláte a pokračujeme s vašim liečením. No a teraz pokračujeme s liečením pána Tibora. No, fajn. Tak. No. No jasné. No. Tak. No, už je to lepšie. No. Tak. No. Super. Tak. No. No.
Ešte vydržte, pán Tibor, hej? Áno. No, lebo treba čistiť tam tie miesta pekne pri brúšku. Ideme sa pekne pustiť ešte do pár blokov tam. No. Takže. No. Ej, tak... Čo tam máte? Materskú školku? Ako na brúšku sa cítite? Troška nám to bolí, to nevadí. Nie, nevadí. Kde, v ktorých oblastiach vás pobolieva? Je žalúdok, tam je črevo, tam je daleko. Jasné. No. To koľko má rokov to dieťatko? Ona má 2 roky, dcerka. Hej. Pozdravujem. No. Budete behať teraz trošku na záchod, možno 1-2 dní. Áno. Ale to je dobre. Teraz na brúšku, čo cítite? Tam, jak je žalúdok? Troška je lepšie, pečo. Tak je lepšie už. Čistíme? Čistíme, hej? Jasné. No, tak to treba teda. Tak. No, dobre.
No, tak to bude super. To bude super, jak sa vám teraz uvoľní, pán Tibor. To bude bomba. Hej! No. Takže. To je fajn. Jej. V oblasti žalúdka, ako sa cítite? Myslím, že troška ma pálí ruka, to nevadí, hej, troška sa mu vonilo, ja neviem. Nerozumel som celkom presne, pán Tibor, ešte raz prosím. Troška ma pálí ruka. Páli kde? V žalúdku? Áno. Dobre, že hovoríte, výborne. Super. No. Fajn.
Pán Tibor, a teraz čo pociťujete v brúšku? Tak už lepšie, počka, neviem. Sa mi troška zlepšilo. A kde všade to cítite? To už celé. Aj črevo celé už. Toto brúško. Teraz ako? Už lepšie. A kde všade vám ide v tele? Celé ide, až do čreva mi ide. Žalúdok celú garnizu, celé. A je bucho tak tu dole. Dobre. No, dobre. Fajn. Dobre, pán Tibor. Brúško. Už moment ešte.
Dobre. No. Prejdeme aj nohy? Áno, nohičky, hej, nohičky. Tak ideme nohičky. No, super. No. Nohy ako cítite? Už to lepšie.
Už len chvíľočku. Dobre. No. Pán Tibor, skúste pohybať nohami. Už môžem aj hýbať. No, hýbem. No, hýbte a teraz mi povedzte, aký máte pocit, keď pohybujete nožkami. Cítite nejak? Ako voľno sú, už lepšie žily sú, už trošku voľnejšie. Voľnejšie. No, áno, áno. Cítite takú ľahkosť v nohách? Áno. Ale cítite ju, alebo chcete ma potešiť? Áno, áno, cítim. Dobre. Dobre, to som rád, pán Tibor. Tak ako aj minule, aj teraz, ďalej sa budú čistiť cievy a regenerovať tkaniva, aj svalové, kompletne tkaniva na nožke, aj jednej, aj druhej. No a traviaca sústava takisto je posilnená. No tak potom dajte mi zajtra vedieť, ako sa cítite. Ako to... Ja nebudem mal bolevať bucho, alebo jak budem v tej bolesti? Nie, skorej by som povedal, že pravdepodobne budete chodiť viacej na záchod. Píte teraz dosť vodičky alebo čajky bylinkové, lebo pôjde z vás to, čo nepatrí do vášho tela, pôjde z vášho tela teraz vo väčšom meradle von. Takže... A dnes môžem teraz si dať polievku, môžem si dať dnes polievku, môžem jesť? Polievočku výborne, jasné, že áno. Môžem. Môžete. A môžem piť, čaj, bisek. Presne tak. Správne, môžete. Probiotika môžem užívať? Probiotika sú výborné, pangamín takisto je výborný. Ale pangamín je taký, čo je taký poslal fialový, čo je poslal na pečeň. Pangamín. Teraz som si ho nemali. Čo je na pečeň, osavuje. Pečeň bola dneska liečená tiež, takže dobre. Všetky bečka sú pre vás dobré aj na pečeň. Keby ste mohli... Taký fialový pangamín, čo je na pečeň. Teraz netuším, v jakej krabičke je, v jakej farbe, ale keď je fialový, tak je o to krajší. Fialová je krásna. To je jedno, že pangamín, nie? To je jedno. Jasné, že je jedno. Sú to veľmi prospešné bečka, zíde sa vám to. No, nemusíte veľmi akurát preháňať s mastným. To by som bol rád, keby
slaniny, klobásy a teraz také masné veci by ste nemuseli. No, to je v poriadku, Zemiačky sú pre vás dobré, zeleninky a také. No, ale však môžete jesť normálne, jedzte. Pečeň dneska bola čistená a liečená, takisto, jasné. No. Aj črievko. No. Teraz, ako sa cítite v brúšku? Tak trošku už lepšie, uvoľnilo sa mi. Dobre, to som veľmi rád. Budem priberať už potom naspäť? Budete priberať naspäť, áno. Bude to v poriadku. Bolo daždivo, čo som mal tabletky do biotika, čo som bol chorý. Jasné. Trebalo to teraz trošku prečistiť. Probiotika berte aj ďalej. No dobre, pán Tibor, tak teraz sa s vami rozlúčim. Ďakujem za zavolanie, rád som vás počul. Zajtra dajte vedieť, ako sa cítite. Tak, pekný večer vám prajem a buďte zdraví. Dovidenia. No. Tak, pán Tibor, toto bol. Niekto mi tu poslal nejaké fotografie, takže sa idem pozrieť, že či sa niekto chystá zavolať. No, tak. Fajn. Tak sa na to podívejme. No, dobre. Tak, máme 18:41, no tak to celkom aj trvalo. No, tak keby ešte mal niekto chuť absolvovať liečenie, alebo potrebu hlavne, no tak môžete, dáme tomu ešte 5 minút. Počkáme do 47, do 18:47. Pokiaľ nie, tak to uzavrieme, ale trošku ešte počkáme. Pani Anetka, dobrý večer prajem. Mariel, pán Ariel, ja sa vám chcem veľmi pekne poďakovať, lebo sa cítim veľmi dobre. Jej, to som rád. Aj myslenie trošku už ako keby bolo lepšie. Skvelé. Takže celkom dobre. Ďakujem veľmi pekne. Ani trpnutia nie sú, že ste mi tak pomohli. Veľmi vám ďakujem. A ja vám ďakujem za nádherný telefón, pani Anetka, veľmi pekne vám ďakujem. To znamená, že teraz sme fit bez prejavov, to je skvelé. Áno. Veľmi pekne ďakujem za krásny telefón, potešil ma, idem buchnúť šampanské. Dobre. Ďakujem veľmi pekne ešte raz, pán Ariel. Takže zajtra vám môžem zavolať? Áno, pani Anetka, jasná vec, volajte, budem čakať. Krásny večer, prajem, buďte zdravá. Ďakujem, dovidenia. Nádherný telefón, to som šťastný. No dobre, milí priaznivci zdravia. Tak ja myslím, nie je síce 47, ale kto by chcel, by sa dovolal. Takže pre dnešok našu reláciu ozdravovňa uzatváram. A takisto vás pozývam k sledovaniu ďalšej relácie ozdravovňa, ktorú chystám o týždeň v nedeľu presne o 18:00. Tak ste pozvaní a teším sa na vás o týždeň. Dovidenia, pekný večer vám všetkým.